Mesto Krupina zastúpené primátorom v súlade s ustanoveniami zákona o štátnej správe v školstve a školskej samospráve v znení neskorších predpisov a o výkone práce vo verejnom záujme v znení neskorších predpisov vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa Centra voľného času v Krupine. Predpokladaný termín nástupu do funkcie je od 1. marca 2024. Bližšie informácie o výberovom konaní nájdete na www.krupina.sk. Chceli by sme vás ešte pozvať na novoročný koncert, ktorý sa uskutoční 7. januára o 15. hodine v kostole Narodenia Panny Márie v Krupine. Predstaví sa chrámový spevácky zbor Cantus Carponensis a vstupné je dobrovoľné. Odo mňa je to všetko. Želám vám príjemný nový rok a všetko dobré. Dovidenia.